Príjemný dobrý deň, bratia a sestry. Mám pre vás dnes na začiatok pre dnešný deň jednu otázku. Kde býva Pán Boh? Tá otázka je možno skôr pre deti ako pre dospelých, ale aj tak vám ju dnes kladiem. Pán Boh sídli v nebesiach. Tak by asi odpovedali deti. A dospelí, ktorí to majú všetko premyslené, veriaci by povedali, veď Boh je všade prítomný, všade. Ale v Božom slove je jeden biblický text, ktorý hovorí o tom, že je ešte iné miesto, kde Pán Boh prebýva. A nehovorí o tom ako o nejakej všeobecnosti v zmysle, že Boh je všade prítomný. Je to oveľa konkrétnejšie a oveľa, privátnejšie miesto ako čokoľvek iné. Pán Ježiš v Evanjeliu Jána v 14. kapitole v 23. verši hovorí, a Ján to aj tak zaznamenal, ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať. A prídeme k nemu a budeme prebývať u neho. To znamená, že Pán Boh so svojím synom môže bývať u nás doma. A tu znova pripomínam, nejde o nejaké všeobecné konštatovanie. Boh je duch a my nezabránime, aby niekde bol, či niekde nebol. Ale je tu reč o Božom prebývaní, nie o nejakom prechodnom pobyte na nejaký krátky čas alebo o nejakej chvíľkovej návšteve. Pán Ježiš hovorí, že prídu k tomu človeku domov, budú u neho žiť, budú tam stále. Je to viac ako len nejaká náhodná Božia prítomnosť. Kto u vás doma býva? Štát to zhodnotí podľa toho, či je u vás nejaká osoba prihlásená na trvalý pobyt. To znamená, že možno vy, vaši rodičia, vaše deti. Bývať niekde znamená mať tam vždy priestor, miesto, kde môžete žiť, kde sa môžete uložiť, odkiaľ vás nikto nemôže vyhnať, lebo vy tam bývať, kde sa s vami jednoducho počíta. To znamená, že v tom dome, keď varia v kuchyni, tak varia aj pre vás. A keď kupujú niečo do tohto domu, tak kupujú aj pre vás. Máte tam svoju posteľ a nikto vám nemôže povedať, že dnes máme plno, tak chodte radšej dnes niekde inde. A ja sa chcem opýtať, či v takomto slova zmysle býva vo vašom dome aj Ježiš. Natrvalo a stabilne. A otázkou je aj, či ste mu dali takú možnosť. Či ste mu tam dali taký priestor, či ste mu to umožnili. My povieme, že Pán Boh predsa môže prísť vždy, však to nie je problém. Nie. Uvedomte si, že mať priestor pre Pána Boha v dome niečo obnáša. Nie sú to iba slova. Pamätám sa, že keď sa nám narodila dcéra a potrebovali sme pre ňu urobiť miesto, a tak do spálne zrazu musela vojsť postielka, prišla tam skriňa na jej veci. Každý nový človek v dome potrebuje svoj životný priestor a tí ostatní mu ho musia dať nejakým spôsobom a umožniť. Ak hovoríme o Božom prebývaní v domácnosti, tak aj tu platí, že Boh potrebuje priestor. Nebude bývať v našom dome niekde zastrčený v kúte, niekde, kde odkladáme metly, jednoducho niekde, kde nám nebude prekážať. Bol som raz na jednej návšteve v jednej rodine, kde popri rodičoch a deťoch žil ešte starý otec. Bol už starý, zle počul, ale po krátkej chvíli som si uvedomil, že v tej rodine doslova zavadzia. Bolo to cítiť v rečiach, v správaní tých domácich voči nemu. Proste žiadna úcta, žiadna vážnosť. Stále len nejaké odstrkovanie. Buď ticho, nepočul si dobre, nemiešaj sa. Neviem si predstaviť, aké to bolo, keď som tam nebol ako niekto cudzí. Viem, že Pán Boh nie je tam, kde nie je vítaný. Kde ho ľudia neakceptujú, neprijímajú. Preto je jedna vec povedať, Pane Bože, môžeš prísť hoci kedy a kedykoľvek. A druhá vec je, že mu dať priestor na to, aby tam mohol byť. Takže podľa čoho sa dá zistiť, či v tom našom dome Pán Boh býva? Pán Ježiš zdôrazňuje učeníkom, že ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo. To je to prvé kritérium, teda prítomnosť Božieho slova, ktorá má byť v dome, ktoré má byť to slovo po ruke, vždy ozaj, keď ho človek potrebuje, načítanie. Takže kde je vo vašom dome dnes, teraz, v tomto momente uložená Biblia? Krásne vo vitríne, má čestné miesto? Či na vašom nočnom stolíku? Je zaprášená alebo ošuchaná, opotrebovaná pravidelným čítaním? Vysvetlím vám to na inom príklade. Čo má v našich domácnostiach také trvalé miesto? Napríklad televízia, Markíza, či Jojka, či STV. Skúste si tak vybaviť, koľko priestoru majú také médiá v našich životoch. Správy, nejaká tá zábavná relácia, potom ešte večer nejaký film či šport.
Televízor má jednoznačne akoby trvalý pobyt v našich domácnostiach. Aj náš štát to vie, preto nám vyrúbal koncesionárske poplatky. Keby bola Biblia tak opotrebovaná ako diaľkový ovládač k televízii, boli by sme v tom duchovnom úplne niekde inde. Do väčšiny našich domácností Pán Boh môže prísť, ale či tam je stále? To veľmi rýchlo vycítite. Ak sa na to zameriate, zbadáte to. Taká ďalšia vec by bola modlitba. Viete, v niektorých evanjelických rodinách je modlitba raritou, možno tak raz na štedrý večer za rok. Alebo ak sa domáci modlia, tak možno každý potichučky sám, ale spolu, keď si sadnú za stôl, sa nepomodlia, ako keby sa jeden pred druhým hanbili. Ako keby sa rozprávať s Bohom bola hanba. Otec sa hanbí rozprávať s Bohom pred vlastným dieťaťom, dieťa pred vlastným rodičom. Ale napriek tomu tvrdíme, že chceme, aby Boh bol u nás doma, aby sa dobre cítil. A keď v našom dome stále počuť len samé vulgárizmy, uštipačné poznámky, bezohľadné jednanie, sem tam nejakú súrovosť, ktorá nepozná hraníc, darmo tvrdíme, že Pán Boh má otvorené dvere. Pán Boh prebýva iba v tom dome, kde majú ľudia otvorené aj srdcia, kde má priestor, kde má možnosť sedieť pri stole, kde má priestor v obývačke či vo vašej kuchyni. Kde je čas na jeho slovo, kde je čas na modlitby, kde je priestor na rozhovor o Božích veciach. A tam je Boh vždy vítaný. Nie iba v nedeľu, či v nejaký sviatok. Tak ako je to, bratia a sestry, keď dnes sa niekde vyberáte z domu, Pán Boh býva u vás doma? Viete to naisto? Má tam ten priestor, ktorý potrebuje, aby medzi vami a s vami mohol žiť. Ja vám zo srdca prajem, aby tam mohol byť. Aby ste zažili, aké to je, keď nielen vy ste doma, ale aj keď Boh u vás doma býva. Amen. Drahý náš Páne a Spasiteľu Ježiši Kriste, pozývame ťa do našich domácností, do našich domovov a chceme, aby si bol medzi nami. Odpusť, že nevždy ti tam urobíme dosť miesta. Že niekedy povieme, že máš miesto len niekde v špajzi či v komore, aby si nezavádzal. Ale ozaj to záleží na nás. Na tom, ako otvoríme svoje srdcia, dvere svojho domu, o tom, ako dáme priestor tvojmu slovu, ako dáme priestor modlitbám v našej domácnosti. To všetko je dôkazom toho, či si tam ty a či si tam vítaný alebo nie. A tak ťa prosíme, aby sme aj my urobili všetko, a ty nám k tomu pomôž, aby si mohol byť v našej domácnosti ako doma. Bol súčasťou toho nášho fungovania, nášho života, aby si sa tam cítil príjemne. Aby tam nebolo nič, čo ťa z tohto domu vyháňa. Buď nám prítomný. Amen.